3. Ahoj ľudia, toto je Nostal Studio SK a znovu tu aj Billy Deska. No, takže to je prvá informačka, pri ktorej by sme chceli povedať, že hľadáme dizajnéra a ešte niekoľko vecí, ktoré by chcel aj povedať, Billy, a.k.a. Billy Deska. No tak, predávam mu slovo. Čaute, ja som Billy Deska, a.k.a. Yuri. Ja nebudem asi ani natáčať videá, možno niekedy potom, keď dostanem lepší počítač. Vidíte ma v nejakých videách s Nostal Studiom. Tak viete, keď budete spamovať, že to je niečo a postavať aj inou. To som vymenil. Pretože som ju vymenil, no. Mne sa nechce robiť. Dobre, tak predávam slovo zase Pande. Dobre, takže ľudia, my by sme chceli toho dizajnera na nejaké intro a hľadáme ešte ľudí na nejaké let's play, multiplayer a ešte veľa rôznych vecí. A taktiež budú viacej informačky, viacej videá a každý deň by ste mohli čakať 1 až 2 videá. No tak, to by bolo asi pre dneska všetko k tomuto malému, k tejto malej informačke. No, tak sa s vami učíme, no a díky, že nás pozera, že na nás pozeráte. Čau ľudia. Čauko.